Starka, pôjdem k veľkej kryhe a privediem späť tvoju lásku. To je veľmi milé, Katak, ale je to nebezpečné. Radšej to vzdaj, nemáš šancu. Nie, že by mi do toho niečo bolo, ale nemal by už byť biely. Zdá sa, že má oneskorený vývoj. Chápem. Wow, ten skok bol úžasný. Prečo si sa skryl? Ja som sa neskryl. Tak ako sa volá? Cyrano. Smeruje k vychádzajúcemu slnku. Pokoj, privediem ho späť. Pôjdem s tebou. Sivé mláďatá bývajú pri mame. Nie som ako ostatní. Som sivý, ale som starší. Ani ja nie som ako ostatní. Ty si sa zbláznil? Nemôžeš sa priateliť s dcérou Jacka Noža. Ten maličký sa vôbec ničoho nebojí. Volá sa Katak. Je to vnuk slávneho Kataka? Áno. Nie. Je to môj starký. Nie. Len ty a ja, Katak. Stratil si sa? Nie. Musíš Katakovi veriť. Veď je ešte len dieťa. Je múdry a odvážny mladý muž. Ako si mám nájsť priateľov, keď ich za každým zješ? Nepomôžem ti ho nájsť. Nepotrebujem ťa, rozumieš? Je to savsáč. Čože? Tu sa nebudeme môcť nadýchnuť. Keď nájdem cestu von, dám vám znamenie. Všetci preč! Katak! Sľúbil som Starkej, že nájdem Starkého a v žiadnom prípade sa bez neho nevrátim. To som si myslela. Katak, odvážna veľryba. Čo skoro v kinách.